Milí divadelní priaznivci, dnes sa obzrieme do minulosti, do obdobia vzniku Zvolenského divadla, ktoré si priblížime niekoľkými spomienkami z knihy Uršule Turčanovej 70 sezón divadla Jozefa Gregora Tajovského. Milí seniori, pokojne sa započúvajte, možno, že niektorí z vás si na začiatky nášho divadla aj pamätáte. Ale pokojne počúvajte aj vy, neskôr narodení, pretože história Zvolenského divadla je naozaj zaujímavá. Prvá spomienka. Ako to celé začalo? Najprv sa pozrime celkovo na začiatky slovenského profesionálneho divadla. Prvým profesionálnym divadlom na Slovensku sa stalo Slovenské národné divadlo v Bratislave, ktorého história sa oficiálne začala písať prvým predstavením dňa 1. marca 1920. Práve nedávno uplynulo storočie od tejto udalosti a preto má aktuálny rok 2020 označenie Rok slovenského divadla. Prvé profesionálne divadelné zoskupenie, ktoré pôsobilo mimo Bratislavy, bolo v rokoch 1921 až 1922 zájazdovým súborom Slovenského národného divadla. Pod názvom Marška prinášalo divadelnú kultúru do ďalších slovenských miest a obcí. Kočovanie utvrdilo divadelníkov v tom, že o divadlo je záujem. Po druhej svetovej vojne bola cielene vybudovaná sieť profesionálnych divadiel po celom Slovensku. V rámci nej vzniklo v roku 1949 Stredoslovenské divadlo vo Zvolene. Áno, vtedy to ešte nebolo divadlo Jozefa Gregora Tajovského. K premenovaniu došlo o 5 rokov neskôr. Svoju činnosť začalo premiérou hry Makar Dúbrava dňa 28. augusta 1949 počas osláv 5. výročia Slovenského národného povstania. Novovzniknuté divadlo malo za úlohu šíriť kultúru nielen vo Zvolene, ale prostredníctvom zájazdov aj v širokom okolí stredného Slovenska. Druhá spomienka. Zlatý vek Zvolenského ochotníckého divadla. Základ prvého 25-členného umeleckého súboru vytvorili členovia z radov ochotníckého súboru Detvan zo Zvolena a Mestského divadelného združenia Andreja Sládkoviča z Banskej Bystrice. Mesto Zvolen sa stalo sídlom Stredoslovenského divadla z viacerých dôvodov. Jedným z nich bol fakt, že ochotnícke divadlo vo Zvolene malo za sebou mimoriadne úspešnú činnosť. Medzi vedúce osobnosti ochotníckeho súboru Detvan patril Gustav Štadruker, architekt, výtvarník, režisér, herec, pedagóg, osobnosť zvolenského verejného a kultúrneho života. Práve on sa neskôr zaslúžil o prestavbu mestskej divadelnej sály hotela Grand na budovu divadla. Prečo bola mestská divadelná sála vhodná pre divadlo? Ako píše Gustav Štadruker vo svojich rukopisných spomienkach, Zvolenčania ešte tesne pred prvou svetovou vojnou pri prestavbe mestského hotela Grand na námestí pristavali tanečnú sálu s javiskom. Zvolen mal síce aj ďalšiu sálu s javiskom v bývalej továrni Union, ale pre vzdialenosť od stredu mesta bola menej používaná. V Grande sa usporadúvali tanečné zábavy, verejné schôdze, odvody, premietalo sa kino, vystupovali tu kúzelníci, zájazdové divadelné súbory a ochotnícke predstavenia rôznych spolkov. Po vojne bola sála s javiskom v žalostnom stave. Okná boli zatemnené papierom, javisko s povraziskom bolo bez akejkoľvek techniky, plyšová opona bola dotrhaná. Boli tu primitívne lavice a železné pece s hromadami dreva. Ani takáto situácia však neodradila divadelných nadšencov a prvé predstavenie v zaplnenej mestskej divadelnej sále sa uskutočnilo vo februári 1919, keď slovenský vzdelávací a čítací spolok uviedol hru Skrotená divoška. Začalo obdobie, keď sa divadlo zaradilo medzi najatraktívnejšie kultúrne podujatia.
Dá sa povedať, že obdobie po prvej svetovej vojne, približne do polovice 20. storočia, patrí k zlatému veku zvolenského ochotníckého divadla. Tretia spomienka. Prvý úspech novozaloženého divadla. Inscenácia Makar Dúbrava, prvá premiéra divadla, a piati z jej hercov boli na Veľkej divadelnej žatve v Prahe ocenení najvyšším vyznamenaním prezidenta a vlády republiky. Inscenácii bola udelená štátna cena a hercom tituly laureátov štátnej ceny. Pamätníci opisujú návrat laureátov na jar roku 1950 z Prahy takto. Návrat novoinštalovaných laureátov z Prahy bol okázalý. Na starej železničnej stanici ich čakali zvedavé zástupy ľudí, ktorí prišli na výzvu mestského rozhlasu. Keď rýchlik z Prahy zastal, začala hrať železničiarska dychová kapela. Slečny a panie mávali kyticami rozkvitnutého orgovánu a mladí herci z divadla vo zväzáckých modrých košeliach skandovane volali: Zvolen víta svojich laureátov. Potom sa dlhým cestovaním unavení laureáti a ich nedočkaví ctitelia zoradili pred staničnou budovou a pod rozvinutou štandardou sa sprievod vydal k Zvolenskému námestiu. Kapela hrala reské marše, náhodní chodci a zvedavci schodníkov pozorovali stále sa zväčšujúci sprievod. Na námestí pred budovou radnice medzičasom rozprestreli červený koberec. Piatich rozžiarených hercov, laureátov, obradne privítali chlebom a soľou. Bol to pamätný deň. Štvrtá spomienka. Prvé zájazdy alebo keby sme mali autobus. Divadlo malo naplánovaných veľa zájazdov po strednom Slovensku. Dobový fejton zaznamenáva s humorom vážne problémy, ktoré vznikali pri presunoch na zájazdy bez autobusu. Každé oblastné divadlo má už vo svojom názve obsiahnuté vymedzenie svojej pôsobnosti. Dnes sa predpokladá, že by každé oblastné divadlo malo hneď vo svojom prvopočiatku dostať nákladný voz na prepravu kulís a autobus na prepravu umeleckého osobníctva. Bohužiaľ, možno napísať len, malo by dostať. Pri rozličných nepríjemnostiach sa znovu a znovu z rozličných úst ozývajú známe, vždy s povzdychom opakované slova, keby sme mali autobus, nestalo by sa, že by osvetový inšpektor v istom meste čakal na náš príchod márne, osobníctvo odcestovalo určeným vlakom zo Zvolena. Viac nik nevedel. Technika stavala scénu, vojaci, pre ktorých bolo popoludňajšie predstavenie určené, mali o hodinu nástup a od hercov prišiel po menšom pátraní iba telegram. Vlak bol oneskorený a druhý na priestupnej stanici ušiel. Odrieknutie bolo nemožné, a tak čakalo nespokojné obecenstvo hodinu na začiatok predstavenia, čo nepridalo dobrej vôli ani jemu, ani ustatým znervoznelým hercom. A vedúci hovoril v šatnici inšpektorovi. Keby sme mali autobus. Keď sa dostavovalo divadlo, robili sme výpomocné brigády. Neskôr sme pred generálkami pomáhali pri šití kostýmov. Ale v tomto prípade sú akékoľvek brigády alebo vlastná výpomoc nemožná. Môžeme iba žiadať, reklamovať, márne čakať, zápasiť stále s tými istými deprimujúcimi ťažkosťami a vždy znova opakovať, autobus je pre nás nevyhnutnou potrebou. Dajte nám autobus. Keby sme už konečne mali autobus. Divadlo napokon autobus získalo. Bol to autobus Chevrolet so záhradkou na batožinu na streche. Malou kuriozitou je, že tento prvý divadelný autobus zohral svoju úlohu aj po vyradení, a to v Mojmírovciach. Tam pôsobili divadelní ochotníci a medzi nimi aj budúci člen Zvolenského divadla
Emil Kosír. Piata spomienka. Divadelníci na fare. Zaujímavou raritou v začiatkoch Zvolenského divadla bola spolupráca s blízkou farou. Fara bola hneď cez cestu vedľa divadla. Novovzniknuté divadlo nemalo dostatočné priestory na zázemie. Najdôležitejšia bola divadelná sála, ktorá sa stále dopracovávala. Priestory na riaditeľstvo, kancelárie či na skúšovňu chýbali. A vedľa na fare bola veľká miestnosť a jej dekan mal zmysel pre kultúru a divadelné umenie. Preto poskytol tieto priestory divadlu. Tak našli divadelníci priestor na čítacie skúšky, aj na prvé aranžovacie skúšky, tiež miesto pre kancelárie či dramaturgiu. Ako kuriozita sa pripomína situácia z roku 1960, kedy sa súčasne pripravovala inscenácia Jána Kákoša Odkiaľ fúka vietor v réžii Viktora Lukáča a zároveň Machiavelliho hra Nápoj lásky Mandragora v réžii Igora Lemboviča. V divadle sa robili stávky, ktorý z nich bude lepší. Viktor Lukáč mal výhrady k tretiemu dejstvu hry a márne naliehal na autora Jána Kákoša, aby ho prepracoval. Nakoniec ho týždeň pred premiérou zamkol do dramaturgie, ktorá bola v tom čase na fare. Nosil mu stravu, noviny a všetko potrebné, ale nepustil ho, kým mu neodovzdal text tretieho dejstva. Hra mala veľký úspech a palma víťazstva pripadla Viktorovi Lukáčovi. Spolupráca s farou skončila v roku 1962, kedy sa k divadlu pristavila administratívna budova, kde boli aj študovne, aj šatne, aj klub. Tak, toto bolo 5 spomienok, 5 pohľadov do minulosti, do čias založenia Zvolenského divadla, ktoré je tu s vami viac ako 70 rokov. V celej histórii nepoznáme situáciu, v akej sa nachádzame momentálne, ako je zatvorenie divadiel, avšak vidíme na niekoľkých príkladoch, že láska k umeniu dokáže zdolať aj tie najväčšie prekážky. Prajem vám príjemný deň.